máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri novej časti nášho podcastu a my dnes, tak povedať, nazrieme aj do vlastnej kuchyne. Seriál Iveta počas tohto ročnej jary zaznamenal obrovský ošial, obrovský boom a stal sa fenoménom. Našiel si 100 000 fanúšikov, ale vďaka svojej odvahe pustiť sa aj do kontroverzných tém si našiel aj viacerých odporcov. Zareagovala na úspech tohto seriálu aj čitateľská knižná obec, no a dnes tu máme aj knihu s rovnomenným názvom, ktorý sa volá Iveta. Mojím dnešným hosťom bude spisovateľka Michala Ríš, tak Michala, dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Poďme hneď na ten úvod, kde vznikla tá myšlienka vôbec napísať knihu Iveta? Vznikla pravdepodobne vo vydavateľstve, pretože boli to práve oni, kto sa mi ozvali s touto ideou, že či je to niečo, čo by ma zaujímalo, že či by som chcela vyskúšať takýto projekt a napísať vlastne knihu k seriálu. Ja sa musím priznať, že seriál som predtým nepoznala a následne som si ho teda pozrela. A zvažila som to a povedala som si, že je to úžasná nová výzva, že trošku aj tak preskúšať tie svoje hranice, že či vôbec dokážem opísať a rozviť cudzí príbeh. A zároveň som aj bola zvedavá, že aká bude odozva, pretože ako ste dobre podotkli, tak seriál je považovaný za pomerne kontroverzný. Ako ste k tomu pristupovali? Nemali ste nejaký rešpekt? Alebo aká bola vaša prvotná reakcia, keď ste si už povedali, že idem do toho? Boli nejaké úskalia, s ktorými ste sa stretávali? No, asi by som povedala, že to boli hlavne obavy, pretože ja som taký veľmi slobodný typ, že ja potrebujem svoj priestor a chcem si robiť veci podľa seba. A aj preto som to vzala, že som to skrátka chcela skúsiť a narazila som na začiatku, keď som mala ísť podľa tej základnej seriálovej dejovej línie, pretože nie je to štýl, ktorým píšem ja. A zrazu som bola veľmi limitovaná a musím teda povedať, že tie prvé kapitoly som aj trošku takže lutovala, že bože, do čoho som sa to navliekla. Ale ono sa to potom tak zjemnilo, zrovnalo. Už som sa vžila do tej Ivety, lebo síce možno nie je pôvodom moja, ale už časom, ako som o nej písala a dostala sa do tej hlavy, tak už sa stala aj mojou a už to bolo dobre. A teraz to teda už neľutujem. Tak povedať ste mi nahrali ďalšiu otázku, lebo ste spomenuli, že áno, vy ste slobodný človek, slobodný autor, ale museli ste sa držať nejakých mantinelov a práve toto určite zaujíma našich divákov, poslucháčov, ale aj čitateľov, že aké boli tie mantinely a v čom ste dostali slobodnú ruku, lebo predsa len tá kniha je trochu odlišná od seriálovej predlohy. V prvom rade teda musím povedať, že nedostala som žiadne mantinely, dostala som plnú dôveru z môjho vydavateľstva aj z Jojky, že nech sa toho chopím tak, ako to ja vidím a cítim. Rozhodla som sa z úcty k tvorcom seriálu nezasahovať do základnej dejovej línie a zamerala som sa skôr na také tie vedľajšie veci. Hlavne som prehlbila postavy, že tie postavy tam sú oveľa komplexnejšie, ide to do hĺbky, do ktorej ten seriál nemohol ísť, nemal na to priestor. A zaoberám sa ich minulosťou, dôvodmi, prečo konajú, ako konajú, dôvodmi, prečo sú takí vlastne teraz, akí sú. A taktiež som, tým, že seriál je naprataný akciou, tam sa veľmi veľa deje, tým, že je to miniséria, má 7 častí, tak v každej tej časti príde niečo obrovské, čo v tej knižnej podobe pôsobí trochu tak, že veľa je toho, tak som sa zamerala skôr na menšie udalosti, napríklad Iveta v knihe, Iveta v seriáli sa tak točí okolo modelingu, tak som sa viac venovala tomu, že ako vyzerajú tie tréningy, čo všetko tie ženy modelky musia zažiť. Doplnila som tam modnú prehliadku napríklad, že aby to tí čitatelia mohli vidieť, že ako by to naozaj mohlo byť a ako by to mohlo vnímať také obyčajné dievča, ktoré do toho sveta nevidí, alebo som sa viac venovala aj tomu jej pôsobeniu ako finalistky Miss. Čiže rôzne týmto smerom skôr do hĺbky som išla, akože by som išla do šírky, skôr by som povedala. Keď hovoríte teda o počte časti, tak dajme tomu, že 7, no a potom bola tá finálna ešte 8, ale keď sme spomenuli číslo 7, ak dobre počítam, práve vy máte tých 7 kníh.
Ak som teda správne počítal, opravte ma, ak sa mýlim. Hovoríte dobre, ja sa hneď priznám, že ja mám príšernú pamäť. Ja si nepamätám ani vlastné postavy niekedy po roku, po dvoch, že ako sa volali priezviskom, takže... Tak dobre, tak je tam 8 častí a ja mám kníh 7. Áno. Chcel som to zaobaliť, že 7 a finálna, ale áno, áno. Ste veľmi láskaví, ďakujem, ale nemusíme ma robiť lepšie, než som. Každý máme nejakú pamäť. Ja len budem naozaj dúfať, že si pamätáte teraz tie svoje postavy, pretože čítajúc vašu knihu, nemohol som si nevšimnúť práve ten dôraz na vnútorné monológy. Naozaj ste tam vykreslili aj Ivetinu mamu vo väčšej šírke, hĺbke a tak ďalej, to isté Števo dostal svoj vlastný priestor. Poďme si rozanalyzovať najprv teda Ivetu. Aká je Iveta ako osobnosť v seriáli, v knihe a čím sa líši napríklad? Povedala by som, že v oboch prípadoch je Iveta absolútny živel. Je ťažko zastaviteľná, je veľmi úprimná, je zároveň aj veľmi citlivá. Čo možno v tom seriáli až tak nevidno, že tu jej citlivú stránku, pretože sa prejavuje ako takéto uhubaté mladé dievča, ktoré koná veľmi spontánne, ktoré veľmi nepremýšľa nad následkami svojho konania. Na druhej strane to je zase to, že nevidíme, čo je za tým vlastne v tom seriáli a v tej knihe je taká istá, je naozaj, že neriadená strela a nikdy neviete, čo jej vyletí z úst, ale zároveň tam, tým, že sú tam tie vnútorné monológy, tak ju tam vykresľujem ako citlivé mladé dievča, ktoré má svoje neistoty, má svoje trápenia, ale je to taký jej obranný mechanizmus, že ich vlastne nechce ukázať svetu, tak to schováva za ten sarkazmus, za iróniu a ona je silná, ale rozhodla sa, že teda tú svoju silu, že tú svoju citlivosť ako keby tam hlboko skrie a trošku tej sily bude predstierať aj. Čo taká Ivetina mama, tá predsa len dostala viac priestoru, v tom seriáli je vykreslovaná dosť negatívne. A... Áno, no si myslím, že ho potrebovala, lebo ja som s ňou tak trochu aj súcitila s Ivetkinou mamou. Áno, tak nie je to matka roka, nebudeme si klamať. Zároveň je to ľudská bytosť, ktorá môže robiť chyby a práve to som v knihe využila, že ten priestor, že tá jej cesta došla do bodu, kedy naozaj že sa poučila, pochopila a podrástla by som možno povedala a mohla sa znovu otvoriť tomu svojmu životu, lebo Ivetina mama Diana je ako taká veľmi taká smutná, nešťastná osoba uzavretá v tej svojej malej bubline, práca domov, upiera sa len na tú dcéru, s ktorou má vlastne príšerný vzťah, takže tam som jej trochu aj dopriala to pozadie o jej minulosti, že čo sa jej stalo, prečo je taká, venovala som sa tam aj jej detstvu. A aby si ju čitatelia a čitatelky hlavne mohli trošku oblúbiť a chápať ju, že niekedy tí nedokonalí rodičia mali nedokonalé detstvo a nevedia byť iní. Môžem potvrdiť naozaj, že na čitateľa to pozitívne vplýva, pretože tam si mali aj tú pasáž, že tú istú situáciu vykresľuje Iveta a tú istú Diana. A taktiež končili tie kapitoly slovami, že mám dojem, že hovorím iným jazykom, alebo ako keby sme komunikovali inak a nevieme si porozumieť, už v tom úvode človek tak cítil, že oni k sebe chcú aj nájsť tú cestu, ale ako keby to nevedeli odkomunikovať. A čo taký Števo, ak sa môžem spýtať, aby sme ho nevynechali? Čo sa týka, keď si ho porovnáme opäť, ako ho vy vnímate vo seriálovej podobe a ako ho vnímate knižne? Ja si myslím, že znova môžem povedať, že on je rovnaký, že tie povahové črty, ktoré sa objavili v seriáli, on má aj v tej knihe, ale zároveň som mu dodala takú tú citlivosť pod tým povrchom, že on je také zlatičko, že neviem, ako by som ho inak označila, on je taký 18-19 ročný chlapček a naozaj on je taký dobrák, ale nevie sa vytrhnúť z očakávaní otca, čomu som sa tam asi venovala najviac, že jeho otec, tým, že majú rodinný podnik, ten nočný klub, tak jeho otec odjakživa čaká, že syn preberie biznis, že budú spolupracovať. A Števo je práve, že úplne iným smerom orientovaný, on by chcel pomáhať ľuďom, a teda trochu iným spôsobom, než im pomáha v tom nočnom klube. A nevie, ako to vôbec tomu otcovi povedať, takisto som sa tam trochu pomenovala tomu, že nemá mamu, že v seriáli nikdy nebola spomenutá, takže že vlastne vyrastal bez maminy a celkovo v interakciách s tými dievčatami z toho nočného klubu Artemis som sa snažila vykresliť Števa naozaj ako vnímavého chlapca, hoci mladého, ktorému záleží na ľuďoch a záleží mu na tých dievčatách a hlavne najviac som sa asi venovala tomu, ako veľmi mu záleží na Ivete, lebo to on teda častokrát deklaroval aj v tom seriáli, že on Ivetu miluje už odjak živa. Tak je to také veľmi milé a tam som to tak, že rozvíla, že taká tá jeho prvá veľká láska a
a taká čistá a nevinná, ako je on celý. Teda on je, také zlatičko je on pre mňa. Tak mal také tie výbuchy aj v tom seriáli vo finále, keď tam sa postavil a zakričal. Samozrejme nárečím, že Iveta, milujem ťa. Ja sa teda, keďže nie som z východu, nebudem do tohto nárečia púšťať. A možno, kým prejdem ešte práve na tie vnútorné monológie, ešte ostaneme pri tej téme, tak by som sa spýtal niečo iné. Vy taktiež nepochádzate z východu, ak mám správnu informáciu. Ale všimol som si, že v texte ďalší taký nástroj, ktorý používate, že keď používať východňarčinu, tak písať ju zásadne kurzivou a potom preklad teda v zátvorkách a tak ďalej. Ako sa vám písala tá východňarčina? Prípadne mali ste tam nejakú pomoc alebo... No, samozrejme, ja sa teda musím priznať, že vždy som chcela napísať knihu, kde by bolo nejaké nárečie slovenské. Príde mi úžasné, že je v podstate absolútne nezrozumiteľné. A ja som na Ivetu požiadala, našla som teda si nejakých, našla som si známych, ktorí by boli ochotní priamo z Trebišova, ktorí by boli ochotní mi to poprekladať, pretože sama by som na to odvahu nemala a viem, že sa ozvali od divákov seriálu nejaké sťažnosti, že nebola to úplne 100% Trebišovčina a tam sa vlastne tie dialekty líšia naozaj, že dedinu od dediny, že stačí, keď odídete o dedinu od Trebišova, už je to iné ako priamo v tom Trebišove. Takže som sa snažila, aby to bolo čo najviac autentické a prekladala mi to asi 6 ľudí separátne, že to kontrolovali po sebe, tak verím, že to je tip-top. A my sme pôvodne ani nechceli tam dávať ten slovenský preklad. Ja som si myslela, že to pochopím, áno, ale nestalo sa tak. Vôbec som tomu nerozumela ani ja, takže na niektorých pasážach, ktoré sú naozaj dlhšie alebo doslova sú tam použité slová, z ktorých absolútne nedokážete vyvodiť, že čo to vlastne chceli povedať, tak tam sú potom v zátvorke preklady, aby človek si možno užil tú východňarčinu, ale zároveň chápal, čo sa v dej deje. Aký máte ohlas od fanúšikov? Chápali alebo chápali by tú východňarčinu aj bez tých prekladov? Alebo reagovali vôbec na túto tému? Tí nevýchodniari reagovali, že áno, že by nerozumeli, že dobre, že to tam je, že by to pre nich nebolo zrozumiteľné. Vrátim sa k tým postavám ako takým samotným a vášmu vzťahu k ním. Mám dojem, že to bol práve Jean-Paul Sartre, ktorý v jednej svojej eseji napísal, že keď už autor vydá svoje dielo, tak to si už žije vlastným životom. Autor ako keby je už postava mimo tohto sveta. Ako pristupujete vy, či už v ostatných knihách a prípadne potom konkrétny prípad a príklad v tejto Ivete? Ako ste pristupovali k postavám? Stotožnili ste sa s nejakou viac ako s ostatnými a áno, s ktorou? Myslím, že vždy sa stotožním hlavne s tými ženskými hrdinkami. Hoci nie sú na môj obraz, tak si myslím, že každý má v sebe nejakú vlastnosť, možno v malom, možno vo väčšom, s ktorou sa vie napojiť na tie hrdinky, lebo tiež sú to komplexné osoby s množstvom rôznych vlastností a charakterom vlastným. A asi som sa, vedela som sa nacítiť do každého, ale asi najbližšia mi je Iveta. Je to spôsobené aj tým, že Iveta je ako keby moja kópia, keď som mala 18 rokov, tiež som bola taká šialená, taká nepredvídateľná, taká naivná, že veľmi, veľmi sa mi ľahko na ňu nacítilo v tomto. A áno, takže v tejto knihe je to jednoznačne ona. Preto som aj vlastne prijala tú ponuku. Jeden z dôvodov bolo to, že keď som si pozerala ten seriál, tak si hovorím, že bože, presne toto by som urobila ja. A hoci nie som teraz späť na to hrdá, tak ale mám v sebe takú tú láskavosť voči nej, že niekedy chová naozaj skratovo. Viem, že aj čitatelia sa niekedy na to sťažovali, že akú urobila hlúposť. A ona ju naozaj urobila, lenže má 18 rokov, je to normálne robiť hlúposti, pretože ešte sa on spoznáva s tým skutočným svetom. A čo také napríklad Diana, pretože predsa len je mamou, viem, že aj vy ste mamou a moja doplnková otázka by bola, ako sa vaše spisovateľské ja a profesia ako taká zmenila po tom, čo ste sa stali mamou, nejakým spôsobom vás to aj trošku obmedzuje, alebo vedeli ste sa prispôsobiť tejto novej situácii? Lebo naplno ste teda spisovateľkou. No, ale v podstate som začala písať, až keď sa mi prvé dieťa narodilo, tak vážne. Ja som samozrejme písala aj roky predtým, ale nikdy som to nekomunikovala so žiadnym vydavateľstvom a nepokúšala sa o vydanie. A až po pôrode vlastne prvého syna som to skúsila, čiže ja nepoznám iné ako písanie s deťmi. A určite, neviem, či je správny výraz, že obmedzuje. Áno, ono ma to obmedzuje, ale prioritou sú tie deti, takže nebudeme to tak volať. Pri rodičovstve s malými deťmi je samozrejme voľný čas limitovaný, by som to asi tak povedala, aj ten teda pracovný pre mňa, tým, že deti mám doma a nie sú v škôlke. Zvládame to, vieme nájsť taký ten konsenzus, že všetci sú spokojní a väčšinou aj tak píšem, keď zaspí. Takže...
Často sa práve spisovateľov pýtajú, ako vyzerá ich bežný deň, tak možno keby ste nám to aj vy opísali, ako to vyzerá u vás. A ako to vyzeralo aj v prípade tvorby Ivety? Od rána do večera som s deťmi a potom, keď zaspia, tak úplne som sadnem za počítač a píšem. Samozrejme, celý deň mne sa, keď píšem príbeh, že som už v ňom rozpísaný, ho mám, tak mi celý deň mele v hlave nejaká scéna, nejaká veta, čo chcem povedať, nejaká myšlienka, tak samozrejme to zapisujem do všetkých možných alternatív, ktoré mám po ruke, či pero, či nahrávka, či do mobilu alebo podobne, a všade vidím inšpirácie, takže mám skrátka plný telefón print screenov, že keď niečo zaujímavé uvidím, alebo si hneď odfotím. Čiže tá inšpirácia je pri mne stále, ale v zásade venujem sa tomu reálne asi len po večeroch, alebo teda keď manžel od práce deti a dá mi priestor na to, tak intenzívnejšie. A musím povedať, že tým, že pri Ivete nás trošku tlačil čas, lebo sme ju chceli stihnúť na jesenný trh, tak tam som pracovala veľmi intenzívne, že niekedy som písala v kuse aj 7 hodín. Takže tam to bolo trochu inak, ako je to u mňa bežné, lebo nikdy som nemala termín, vždy som mala tú svoju slobodu. Takže tu som bola trochu obmedzovaná aj časom, tak to išlo rýchlo. Ale išlo to dobre, lebo tú základnú dievovú linku som mala, takže už som to len tak rozvíjala a to išlo samo. Takže seriál ako taký išiel na jar, keď si to vieme dať do časového rámca, koľko teda ste mali času na napísanie knihy? To sa asi v mesiacoch chodí. Myslím si, že reálne som začala písať v marci. Ponuku som dostala, ak si dobre pamätám, na prelome januára, februára. Písať som začala v marci a odovzdávala som ju v auguste knižku hotovú. Keď spomínate viaceré scény a tak ďalej, je tam nejaká, ktorá vám rezonuje viac ako ostatné? Alebo pri tom písaní ste sa zastavili, že toto si budem pamätať napríklad viac ako niečo iné? To sa pýtate niekoho z mojou pamäťou? Predsa len, že či dokážete nájsť predsa len teraz v tej... Mám veľmi rada, mám všetky interakcie medzi Ivetou a Adriánom. Adrián je v podstate módny návrhár, ktorý Ivete pomáhal v modelingu a neskôr aj na Miss. A tým, že obaja sú veľmi sarkastickí, tak mám veľmi rada ten spôsob, ako medzi nimi vzniká to priateľstvo, ktoré je vlastne založené na neustálom podpichovaní jedného druhým, že nikdy tam nepríde k nejakému vyznaniu lásky a aj tá citlivá chvíľka, ktorú spolu majú, je v podstate necitlivá. Takže neviem vyťahnuť konkrétnu scénu, ale pamätám si ich. Povedala by som, že je to akákoľvek interakcia medzi nimi dvoma, ktorú som dotvorila ja, ktorá nie je tá pôvodná seriálová. Hoci tá je rovnaká, ale že tak tie moje sú mi také bližšie prirodzene. Práve úspech seriálu je čiastočne určite založený aj na tom humore. To isté aj vy máte osobitý humor a taktiež ho v knihe používate. Máte dojem, že práve humor dokáže ako keby bojovať proti takým ťažkostiam v živote? Veď predsa len aj samotná Iveta musela viaceré prekážky preskakať. To je neskutočné, ako to eskaluje aj v tej knihe, aj v tom seriáli, že je nemožné, čo 18-19 ročný človek si zrazu musí prežiť všetko v živote. Nebudeme všetko spoilerovať, ak náhodou niekto nevidel seriál alebo ešte nečítal knihu. Ale naozaj tie isté peripetie, ktoré zažíva, sú obrovské. Teda vrátim sa k mojej otázke. Dokáže ten humor naozaj ako keby nielenže liečiť, ale pomáhať prekonať takéto prekážky? Ja si myslím, že môže byť barličkou. Predsa len ono aj v tých ťažkých chvíľach je asi fajn, keď sa človek neberie úplne vážne v zmysle, že áno, deje sa mi nejaká tragédia, ale ak sa budem kvôli tomu lutovať a opúšťať sa, tak mi vlastne bude len horšie. Čiže myslím si, že trochu toho humoru zdravého, možno v tom Ivetinom prípade, lebo väčšina jej tragédií boli také bláznivo vážne. Pri jej konkrétnych tragédiách, to sa nedá zo všeobecniť asi toto, ale konkrétne pri Ivete si myslím, že jej ten humor veľmi pomáhal, že tak sa on mohla oprieť trochu. A vzhľadom aj k tomu, akí ľudia sú okolo nej, tak ju v tom aj podporili. Jedna vec ako divákovi a čitateľom mi je nejasná, teda konkrétne jedna scéna, ten pán, čo mal tričko Slavoj Trebišov a dokázal sa na ňu nakontaktovať a tváriť sa, že jej brat, tam bol viacero hôd náhod a nakoniec sa mu podarilo ich ako keby vykradnúť, ju a jej kamarátku, ako, ak sa môžem spýtať, ako je to možné, že takto človek ju dokázal oklamať, že pri tej zhode náhod dokázal tvrdiť, že jej brat a tak ďalej, a sugestívne teda vedel aj veci z jej minulosti a potom to som ako keby nechápal už pri seriáli a taktiež aj v knihe. Možno mi niečo ušlo a možno má teraz nielen mňa, možno aj viacerých divákov a čitateľov usmerníte.
V prvom rade je to otázka na scenaristov seriálu. V druhom rade viete, že ako niekto cez internet presvedčí ženu, že ju miluje a donúti ju poslať mu peniaze. Ľudia sú naivní, ľudia sa naozaj niekedy chovajú hlúpo a keď túžite po spriaznenej duši, keď túžite po láske, tak skrátka sa necháte oklamať. A u Ivety to bolo vysvetlené tak, vlastne v knižke, v seriáli to, myslím, že to tak bolo nejako zahrané do autu, že sa vlastne poznali ten skutočný brat s tým falošným bratom. A teraz musím rozmýšľať, čo som to napísala v knihe, lebo viem, že som sa to snažila trošku pozmeniť, aby to bolo také uchopiteľnejšie. Tak poznal sa originálny brat s falošným bratom, on mu o tej svojej sestre rozprával, vlastne Vilo skutočne rozprával o svojej sestre, ukazoval fotky, chválil sa ňou, pretože aj keď ona, Iveta, o ňom nevedela, tak on o nej vedel, pretože mu matka písala listy. A prepojilo sa to s jedným z tých dievčat, s ktorými bola v tom modelingovom kurze, že aj tá vlastne poznala Ivetu a ona spomenula, že idú na nejakú spoločnú akciu. A vtedy sa ten falošný Vilo ako keby chytil toho a prišiel do toho podniku na podnet tej spoločnej priateľky a využil všetky znalosti, ktoré o Ivete mal, aby sa teda k nej dostal. Je to pomerne nereálna situácia, že povedzme si úprimne, že tam to bolo tak naskladané. Na druhú stranu dejú sa veľmi nezvyčajné veci tiež aj v normálnom živote, tak snažila som sa to trošku dovysvetliť tým, že som tam ešte vsunula ďalšieho človeka, ktorý by bol ako keby medzi nimi prostredník. Ďakujeme pekne za toto vysvetlenie. Dávate náročné otázky. Prepáčte, ja som vám hovoril, že pôjdeme možno takto. Mali sme si ich pripraviť. Ale to by potom nebolo autentické. Áno. Ak sa môžeme, možno s odstupom času teraz, ak sa viete pozrieť, či už na seriál, alebo na seriálovú Ivetu, alebo knižnú Ivetu, čo by ste napríklad, či už v deji zmenili nejakú vec a prípadne na nej ako osobe? Je vôbec niečo také, čo by ste zmenili? Čo vás možno, že povedzme, že irituje, alebo... Najviete by som nemenila nič, pretože to je tá moja obľúbená časť práce, vytvárať tie postavy a jasné, že nie sú dokonalé a keď ma niečo irituje, to je môj problém, nie tej postavy. Čo sa týka deja, ja sa musím priznať, že ja by som ubrala, pretože tým, že sa tam deje tak strašne veľa vecí, že sú to tak obrovské zvraty a že ich je aj viacero takých neobyčajných, tak na mňa to už pôsobilo ako na osobu, ako na čitateľa, poviem to takto, že príliš. V tom seriáli som to neriešila. Seriál som si proste užila, zasmiala som sa, ale v tej knižke už to bolo na mňa moc, čiže ja osobne by som niečo skrátka vymazala, čo som nemohla spraviť, pretože by to ovplyvnilo potom už následný dej. Lebo tie zvraty sú naozaj, naozaj veľké. Ja to tak volám, že to je taká slovenská telenovelka. Nie, nejakým tajomstvom, že teda aj na margo úspechu bude aj druhá séria seriálu Iveta. A čo sa týka knihy ako takej, dočkáme sa teda druhej časti Ivety? Budeme vedieť o jej pokračovaní v živote? Neviem v tejto chvíli sa k tomu vyjadriť. Ešte nie je vonku. Táto moja knižná Iveta je vonku len mesiac, takže uvidíme, ako sa bude predávať a ako to všetko celé pôjde. A myslím, že tá voľba ešte pred nami len stojí. Takže opäť skúsme tak trošku predikovať, čo sa týka Ivety ako takej. Kam by ste napríklad vy, odhľadnúť od toho, že pravdepodobne asi neviete ešte, kam bude seriálová Iveta smerovať, kam by ste ju napríklad vyposunuli v živote? Á, to je super otázka. A nebudem to môcť urobiť. To ma rozčuluje. Že chcete si z toho postavu niečo spraviť a nemôžete. No, ja som sa teda stretla s Betkou Ferencovou, s predstaviteľkou seriálovej Ivety a ona trošičku tak nenápadne naznačila, že sa bude veľa druhá séria zameriavať aj na Dianu. Tak som veľmi zvedavá, že čo sa tam bude diať a ja absolútne som nad tým neuvažovala, že čo by s nimi mohlo byť, že ako by to mohlo fungovať. A no neviem, ono to vlastne končí tak, že Iveta ako keby pôjde na Miss, ja myslím, že na Európsku Miss, že to tam tak naznačí Adrian, že keď bola prvá vicemiss, že pôjde teda na ďalšiu Miss, nadnárodnú. No a ona zostala v takom bode, to môžem to hovoriť, že to spoilerujem potom, nie? No dúfam, že áno, ale tak toto bol záver aj seriálu, takže myslím áno, si, že... Áno, a aj tak si to každý určite pozrel, a keď nie, tak to teraz doplní, lebo ho navnadíme. No a tým, že je vlastne Ivetka tehotná, tak ja by som asi dopriala také prevracané tehotenstvo. Nech je sranda, nie na tej mis, takže... A potom už ďalej to nevidím ešte. OK, tak na toto sa asi ťažko reaguje. To ste nečakali. Asi nie. Toto nie je tá bežná odpoveď, čo človek dostane. A keď sa pozrieme už na tieto spin-offy a ďalšie veci, zaslúžil by si aj taký Števo napríklad vlastnú knihu? A rozvinúť nejako? A ak, tak ako by ste napríklad rozvinuli Števov príbeh?
Viete čo, tým, že ja som písala knihu z troch pohľadov, jeden bol Ivetín, jeden bol Dianín a jeden bol Števov, už tak som mu dala oveľa, oveľa viac priestoru, ako dostal v tom seriáli. A popravde neviem si predstaviť, že akým smerom by som ho mohla viesť, lebo on je tak, on tak miluje tú Ivetu, on je tak silno s ňou spätý, že v podstate čokoľvek, čo by viedlo ten deň ďalej, by aj tak sa týkalo Ivety, takže asi je jedno, či to píše medzi Ivetinho pohľadu, pretože stále je tam veľa Števa a má tam teda pohľady z prvej osoby svoje vlastne v knižke. Keď som už videl nazvané kapitoly menami postav, tak by to hneď pripomenulo barda svetovej fantastiky Georgea R.R. Martina, keď písal tie svoje pieseň Ľadu a ohňa, čo sa neskôr stali aj seriálovými Hrami o tróny. Presne on začínal kapitolu menom nejakej postavy. Ako to bolo vo vašom prípade, keď sa píše napríklad z prvej osoby, z tretej osoby a zrazu takto musíte do jednej knihy dať viacero pohľadov? Bolo to náročnejšie, ak áno, v čom teda všetkom tá výzva spočínala? Je to ten môj spôsob. Ja som najskôr zvažovala, že budem písať v tretej osobe, pretože k tomu seriálu mi to prišlo tak prirodzenejšie, ale potom som si uvedomila, že to nie som ja. Ja neviem písať v tretej osobe, ja viem písať len v prvej. A vzhľadom k tomu, že tam vlastne išlo v tom seriáli viacero dielových línií, tak preto som to dala do tých troch pohľadov, aby som vedela čo najviac zachytiť toho. Takže takto je to pre mňa prirodzené a takto to robím aj vo svojich knihách a niekedy teda striedam aj pohľady, hlavne teda, že ženský, mužský, aj keď teda ten mužský som vždy taká, že nechce sa mi veľmi do toho ísť, lebo si myslím, že je veľmi ťažké vykresliť mužský pohľad a môj manžel to vždy tak zhodnotí, že sú to strašné blbosti, čo tam píšem, že vy chlapi to tak vôbec nemáte, tak píšem o tom, ako si predstavujem, že to máte len. Takže ak môžeme povedať, asi najkritickejším čitateľom je váš manžel? Keď sa odhodla k tomu, aby niečo prečítal, tak áno, väčšinou sa neodhodla, alebo skončí s tým, že je to veľmi zaujímavé pri tej strane a už sa k tomu nikdy nevráti. Vaše knihy sú teda primárne zamerané na dámy, ale ako reagujú napríklad páni na vašu tvorbu a napríklad konkrétne aj na Ivetu? Musím povedať, že teda pánskych čitateľov mám máličko a tí, čo mi dajú vedieť naspäť, tak spätné väzby sú pozitívne. Myslím, že ľudia sú skôr tak nastavení, že na ten môj špecifický humor, on je naozaj špecifický, takže nie každému sadne a už si potom tú knihu kupujú kvôli mne a v zásade berú ten deň taký, aký príde. Takže tí páni, čo sa ozvali, tak povedali, že si to užili. A či mi hovoria pravdu, to ja už neviem. Spomenuli ste aj Betku, ktorá je predstaviteľkou seriálovej Ivety a nedávno sme zažívali najväčší knižný festival na Slovensku. Mám dojem, že tam ste sa taktiež stretli. Však aké boli ohlasy čitateľov práve na tomto veľtrhu? Áno, tam sme sa, vlastne to bolo to naše prvé a zatiaľ jediné stretnutie, pretože sme mali spoločnú besedu na pódiu a myslím, že čitatelia boli radi, že to bolo také zaujímavé, že mohli to vidieť z tých dvoch strán, že pozrieť sa aj na to, že ako to vidí teda Betka. A bolo to ináč aj super skúsenosť pre mňa, že som zistila, že ich dokážem absolútne oddeliť, pretože keď 2 mesiace žije v hlave nejaká postava a v tomto prípade mala veľmi konkrétnu tvár, tak som bola taká, že či si nebude myslieť, že to je Iveta, ale teda sú veľmi odlišné povahovo, čiže táto obava nebola naplnená a myslím si, že čitatelia si veľmi užili, že nás tam mali obe a bola tá beseda úplne iná. Asi zrejme moja posledná teda otázka ešte by ma zaujímalo taktiež, pretože prirodzene, keď je ten prerod väčšinou teda z knihy na seriál alebo film, býva to tak, že ten čitateľ si naozaj romantizoval niečo alebo má konkrétnu predstavu svoju a potom to porovnáva s tým seriálom, filmom a je veľakrát kritický. A toto to bolo naopak, máme konkrétnu predstavu zo seriálu a prišla kniha ako taká. Stalo sa, že sa ozval aj nejaký čitateľ, čo ja viem, ja som si predstavoval, že toto a toto sa vykreslí inak, alebo teda výsostne ste sa hlavne stretávali s pozitívnymi reakciami? Každý autor sa stretáva aj s negatívnymi reakciami a pamätám si v podstate konkrétne na toto, čo sa pýtate, asi len jednu, kedy vlastne čitateľka bola nespokojná s tým, že čo som urobila Diane, že som jej dala tú minulosť, že som mu trošku tak inak vykreslila, aby ju čitateľ mohol mať ráda, ju to naopak štvalo. Takže áno, aj to sa stane. A určite veľa takých, čo sa mi neozvú a tiež to tak cítia, ale to je v poriadku, keď si to nechajú pre seba. A každopádne aj provokácia, aj nejaká reakcia určite je lepšie pre autora ako takého, že nejakú reakciu jeho dielo vyvolá, takže myslím si, že netreba ničoho ľutovať, či už teda neboli všetky reakcie priaznivé, ale ako sme spomenuli, drvivá väčšina z nich bola priaznivá. Z mojej strany je to všetko. Ja som veľmi rád, že moje pozvanie dnes prijala spisovateľka Michaela Ríš. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem, užila som si to. Ďakujem veľmi pekne a budeme teda dúfať, že aj ďalšie knižné pokračovanie bude teda z vášho pera. A milí diváci, ďakujem aj vám, že ste nám venovali svoju pozornosť a dovidenia na budúce.